Dobrý deň. Blíži sa predvianočné obdobie a nedávno prenikla na verejnosť informácia, že v Žiline je zakázaný predaj živých rýb. Zavítali sme preto do tohto krásneho mesta, aby sme zistili, ako to naozaj je. Občania mesta, rovnako ako samotní predajcovia, prevažne členovia Združenia chovateľov rýb na Slovensku, boli po zmedializovaní informácie o zákaze predaja živých rýb v tomto meste nemilo prekvapení. Paradoxne mesto Žilina je sídlom Slovenského rybárskeho zväzu, občianskeho združenia s viac ako 130 000 členskou základňou. Ako sa zástupcovia týchto združení dozvedeli o tomto zákaze? O zákaze predaja živých rýb v meste Žilina, alebo teda na mestských pozemkoch, sme sa dozvedeli z médií a zo sociálnych sietí a bola to pre nás veľmi nepríjemná informácia. Považujeme to za jednostranné vyjadrenie bez možnosti oslovenia aj druhej strany. Slovenský rybársky zväz sa o zákaze predaja rýb v meste Žilina dozvedel, ako asi všetci ostatní, z médií. Boli sme teda dosť zaskočení a prekvapení, nakoľko sme mysleli, že keď pôsobíme ako takáto veľká inštitúcia v meste Žilina, že to niekto s nami prekonzultuje. Samozrejme zaujímala nás aj reakcia mesta Žilina na túto tému a do pripravovanej reportáže sme žiadali o zodpovedanie nasledovných otázok. Ako vznikol v rámci mesta Žilina nápad zakázať predaj živých rýb, respektíve kto prišiel s touto iniciatívou? Aký bol priebeh od prvej myšlienky takýto predaj zakázať až po prijatie všeobecno záväzného nariadenia? Blíži sa predvianočný čas a predaj živých rýb je na spadnutie. Budú sa teda v rámci mesta Žilina živé ryby predávať? Zástupcovia mesta účinkovanie v reportáži odmietli a zaslali nám len písomné stanovisko. Všeobecne záväzné nariadenie číslo 14 z roku 2023, ktorým sa určujú podmienky predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach v meste Žilina s platnosťou od 15. novembra 2023, upravuje pôvodné nariadenie o predaji sladkovodných rýb a kaprov s obmedzením len na súkromné pozemky. Obmedzenie je súčasťou rastúcej ochrany kaprov, ktoré pri množstevnom ambulantnom predaji na parkoviskách a trhoviskách môžu fyzicky trpieť a zažívať enormný stres. S poskytovaním svojich pozemkov pre takýto predaj skončili už aj všetky veľké maloobchodné reťazce na Slovensku, pričom najnovšie záväzky platia práve už od tohto roka. Keď už by sme chceli mať argumenty ad humánneho pokroku, ktorý to inicioval na meste, tak sme si mysleli, že niekto bude chcieť aj počuť z druhej strany argumenty. Pokiaľ sa mesto rozhodlo k takémuto kroku, tak malo určite si vypočuť aj názor druhej strany, to znamená chovateľov rýb. Chýbalo absolútne nejaké základné odborné znalosti o chove, živote rýb, ktoré my chovatelia rýb máme a nemáme ich nejakých 2-3 roky, ale tieto v podstate znalosti si predávame už viac ako 200 rokov. A čo si o zákaze predávať živé ryby na pozemkoch mesta Žilina myslia jeho občania? Patrí to ku sviatkom predaj kaprov. Jednoznačne. Myslím si, že keď to toľko rokov mohlo byť, tak to mohli nechať. Rušiť naše tradície, čo je vlastne kapor, je tradícia vianočná, takže to podľa mňa je to veľká hlúposť. Žiadne trápenie rýb tam nie je, všetko sa dá robiť humánne. A neviem si predstaviť, že by som si na Vianoce nemohol kúpiť živú rybu. No, tak ja si myslím, je to tradícia. Každý rok sa to predávalo a teraz takto, že si myslím, že by to malo byť. U nás v Česku odjak živa se prodávají živé ryby před Vánocema. A neumím si představit, že by se neprodávali. Vždycky to je tradice prostě už mnoha leta, že vždycky před Vánocema živé kapry. Vždy, na každém rohu v Česku. Hej? Ano, jak řekla tady manželka, je to tradice, takže ja si takéto nedovedu predstaviť, aby to bolo bez kapra. Názory vedenia mesta a jeho občanov sú teda odlišné. O svoj názor na opatrenia súvisiace so zákazom predaja živých rýb sa s nami podelil aj predseda Národnej rady Slovenskej republiky. Nie som fanúšikom takých tých nových trendov, ktoré sa objavujú aj v slovenskej spoločnosti, nejak aktivistické úkony, ktoré majú smerovať pomaly k zákazu živej ryby na vianočných trhoch. Ja si myslím, že živá ryba sa na vianočných trhoch predávala naozaj stáročia a 10 ročia. Ľudia sú zvyknutí, je to naša tradícia, patrí to k našej histórii a ja som presvedčený, že by to tak malo aj naďalej zostať. Pretože ak podľahneme všetci, nechcem použiť ten výraz, ale možno teraz sa hodí, tomu prehnanému až niekedy ekoterorizmu, tak si myslím, že sa naozaj nie, že na jednej strane podarí podporovať
takéto potravinárstvo alebo hospodárstvo, medzi ktoré patrí aj rybné, a naopak začneme ho čím ďalej viac a viac devastovať a ľuďom nezostane nič iné, len kupovať v hypermarketoch rybu, o ktorej nebudú ani tušiť, odkiaľ je a aké je kvality. V závere reportáže vám prinášame aj jednu pozitívnu informáciu. V predvianočnom období si živú rybu v Žiline predsa len zakúpite. Podľa mojich informácií sa v meste Žilina bude predávať kapor tak ako doposiaľ. Dokonca sú indície, že tento rok by mohol byť rekordný počet predajcov. Všetkých zákazníkov by som chcel pozvať na naše predajné miesto, ktoré je v meste Žilina, v našom sídle Slovenského rybárskeho zväzu na ulici Andreja Kmeťa 20. V týchto dňoch už beží petícia za zachovanie tradičného predaja živých rýb jednak na sociálnych sieťach a takisto všetky naše predajne kamenné, prípadne ambulantné budú mať petičné hárky, kde občania budú môcť podporiť nás, chovateľov rýb, aby sme aj v budúcnosti mohli predávať živé, čerstvé ryby a aby sme si zachovali, jednoducho poviem tak, že seliacký rozum a nenechali sa v podstate nejakým spôsobom zatlačiť rôznymi neziskovými organizáciami, ktoré ohrozujú našu slovenskú prvovýrobu, či už živočíšnu alebo rastlinu. Čo sa týka otázky zákazu predaja živých rýb v meste Žilina, počuli sme názor kompetentných, vieme, aký je názor ľudí, ten váš si urobte sami. Ďakujeme za sledovanie, teším sa na stretnutie na budúce.